Kanał Pralam Peňa Študinen a keren ukončenie skupinky som en cans a som veľmi zvedavo co sa igen man teší na prelende so vakerna sarva kerna ale namušinen te vakero sa originál kerna te chybia to je jasné avke sa teme ale pača vigveca pača že to odel tele chybien samým kamo. Thank you.